Čaute, vítam vás u nového videa, som tu ja a môj brat. Čau. A ideme natočiť ďalší Minecraft stavanie domu a aj s mikrofónom. Ok, ideme stavať dom vedľa tohto tu. Ak ste nevideli ďalšie videa, tak si pozrite túto chatu, potom túto vilu a potom ešte túto prvú chatu a potom ešte tam jedno video, také sus, ale ok. A môžeme začať stavať. No, máme veci, môžete si pozrieť. Ok, a ideme stavať. Takže, zobrali sme bielý blok. A aké zaujímavé. Dáme si jeden a ideme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hej, a potom dáme ešte jeden blok. Ok, to máme. Tu ideme zase to isté. A tiež dáme 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tiež dáme 10 a potom ešte jeden. A dokončíme. Ok. Dobre, nejaký sakotvar máme. To bude taký šitný dom, hej, lebo iné video napadlo ma. Teraz toto celé vyplníme. Už to máme hotové. Takže takto to má vyzerať, taká biela plocha, nejaká šitná, hej. A ideme si urobiť také stĺpiky, 4 blokové hore. A teraz všetky 4. Máme hotové všetky 4. Takto to má vyzerať a teraz ideme doplniť ne. What the fuck. No, máme to hotové. A ideme teraz postaviť nejaký obvod dverí, či ako sa to volá. Ja to podľa očí dám na stred, vždy mi to vyjde. Tuto hore. Dáme takto sklo, hej. Tuto dvere, hej. A tuto som pozeral taký how tutorial, takto si to dáte pod toto. Teraz zoberete schody a točíte si toto jedný. Toto druhé. Tak, a teraz na druhú stranu to isté. Tiež, a iba takto vyplním, že? No a máte hotovo, hej, a by sa to dalo, hej, fajne otvárať. Takto, a teraz toto, hej. To som tiež staval takto, tuto si dáme sklo. Hej, takto, šitne. A na druhú stranu to isté. No tak, máme toto pre jednu stranu a druhá strana tiež bude taká šitná, že to padne všetko. No, ale ideme ďalšiu stranu urobiť. Ale to sa mi tak nepáči. Dáme takto. Ako takto. Takto to bude dobre. A na druhej strane urobíme tam. A vzadu, aby boli 2 bloky. Ešte tak, 2 a vodne. Ale toto chcem vypniť. Do riti. No a toto musí byť voľné, hej, aby to bolo také fajné. Toto tu hore a toto tiež. Tiež takto vyplníme, takto aby to bolo také fajné. Tak, do riti. Ok, hotovo. Ideme tuto, teraz toto vyplníme rýchlosťou svetla. Hej. Toto tiež dole. A toto jeden. Tak. O, raz, 2, 3. Tiež raz, 2, 3. Raz, 2, 3. 4. Tak. A toto dve vyplníme. Tak toto máme a tu si dáme jedno okna, rýchlosťou svetla. Tak, dobre, prvé poschodie máme, detaily si urobte vy. To mňa nezaujíma, to nie je môj problém, to vy, ja iba to tam mám pre vás, hej. A ideme na hornú strechu. Teda, podlahu. Nie, počkaj. Ja to strihnem. A podlaha bude dolná aj horná z dreva. Ok. Ale akože zase to doriť padne. Dáme si tento tu blok, hej.
birch plank a tým vyplníme dolné a tú strechu hornú. Ok. Dolné už mám a ešte horné. Máme aj horné, hej. A teraz musíme voliť to vnútra. To sú už niekam otvorené. Tieto dva bloky vynechať a urobiť raz, 2, 3, 4 blokovú dlhú a dvakrát širokú. A ideme na to. Takže presne, počkaj, ja vám to presne ukážem. Raz, 2, 3. Počkaj, vidíte. Tuto. Takže to malo byť niekde tuto. Takto presne. Zároveň s týmto. Dúfam. Možno aj bližšie. Bližšie, presne zároveň s týmto tu. Asi tak. Tak si urobíme schody. Také krásne. Tak robíme. Toto tu, hej. Frasa. Tak, máme, hej. A druhé poschodie, to si vy sami vydekorujete, ale my ideme robiť šikminu, akože sedlovú strechu. A to kokos. Nebrýchlo sa že vstávať. To kokos. A uvidíme sa, keď dostávame jednu časť. Máme jednu časť a zase, že to je zlé, lebo fakt všetko sa mi musí dneska kaziť. Kokos. Zlý deň mám. Zas tu diery sú. Vidíme sa, keď dostávame druhú časť. Ok, mám aj druhú časť, hej. A teraz, aby sa nepovedalo, tak treba urobiť aj okná. Tu bude balkón, ako samozrejme, hej. Balkón som povedal. Čau, to. Tu dvere. Hej. Tu dáme slabý. Sú slabý, nie, tak sa to volá. Dáme sklo. Hej, tak máme, hej, zároveň, aby s tými plnými. Presne tak, a na druhej strane kúpime okno. Ako sedí. Také okno. A ideme robiť toto tu. Tieto tu boky. A uvidím, no. Keď to dokončíme. Polovicu už mám, ešte druhú. Už končím. Áno. Tak a teraz sa musíme vrhnúť na strechu. Je to taký príliš bielý dom, že vybielí celé oči, ale nič už nenarobíme. Keby dačo. Najprv sa dostáva toto tu. Ja urobím obidve strany. Potom začnem robiť toto tu. Posledný riadok dokončím. A ideme sa vrhnúť ešte na jeden. Hej. Máme iba toto, ešte toto tu spodne musíme nejak urobiť. Stavaj. Ajajaj, už nejak nechce stavať. Už treba oddychovať. A jak boli prázdniny, píšte do komentárov, aké prázdniny boli. No, tak treba teda prázdniny za sebou, ubiehol to jak kokos. Keď vypiješ jednu vodu. Teraz ešte tieto tu boky. Si prejdeme, aby to bolo ľahšie. Kokos, drbem ešte. Tak, ešte druhú stranu. Teraz je to tu spodok, tak to treba fajne. Akože fakt.
Pustí ma. Tak ešte druhú stranu. A budeme mať dom hotový. Tak. Dom máme hotový. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček, komentár, všetko možné, čo kedy v živote existuje. A nezabudnúť poslať toto video kamošom, že ak sa to vraví. Nezabudnite pozrieť tento dom, potom keď si pozriete tento, tak si pozrite naspäť tento. Ak ste nevideli ani tento, tak si pozrite potom všetky tieto domy. A to je všetko. Idem sa s vami rozlučiť. Čaute.